Čaute, opäť vás vítam u dnešného videa. Dneska to bude tutoriál ako dať do Minecraftu mod. Ukážeme si to na mode Optifine, ktorý je taký najpoužívanejší. Skúsime to na verziu 1.6.2. Hneď toto prvé zhora. Je jedno, aký si stiahnete, to už je len na vás. Na tejto stránke si už iba nájdeme Optifine. Dáme napríklad Optifine blablabla. Dáme Optifine Cape. Tu si nájdete proste ten Optifine, ja už mám stiahnutý, stránka sa minula. Čiže keď ho budete mať, primiestnite si ho na plochu. Ukážem to. Nič. Dáte si ho... Za čo spravím? Takto, toto je akože Optifine. Dáte si ho na plochu a otvoríte si, no pardon, tak to mi píšem v Skype, otvoríte si takto, data, percentom a nájdete si tu Minecraft a nájdete si tu bin. Otvoríte. Ak máte Windows 7, tak vám to asi nepôjde, musíte dať pravým tlačítkom a spustiť ako správcem, tuším. Vyskúšame takto. Takto to nejde. Otvoriť v programe WinRAR. Otvorí sa vám zložka, kde bude veľa vecí. Teda priečínkov a programov. Ako vravím, mám spomalený počítač a neviem, čo s tým mám robiť. Dneska som už aj vyčistil. Dosť často sa mi prehrieva. Ak poznáte nejaké kúzlo, ktoré by mi s tým pomohlo, tak napíšte. A ešte raz to spustíme. To nereaguje. Čo to mám? Čo s tým je? No tak ešte raz. Pustíme si, dáme otvoriť v programe a dáme WinRAR alebo 7zip. Ja propagujem radšej WinRAR. Ja to strihnem a prídem, keď to bude. Takže som tu, už sa mi to otvorilo. Čiže v týchto priečinkoch, jeden z týchto priečinkoch budete mať napísané takto. meta.info, lenže ja už som to odstránil. Toto bude takýto priečinok. Tuto bude jedno z tohoto. Čiže vy musíte ten priečinok odstrániť, nebojte sa, ten priečinok je iba na to, aby chránil, aby sa mohol začať vložiť do toho Minecraftu. Ak ho nevymážete, tak budete mať čiernu obrazovku, keď sa zapne Minecraft a nepustí vás to tam, musí to byť odstránené. A Optifine už iba premiestnime, nemá to Optifine, proste ho premiestnime sem. Ak máte nejaké iné otázky, tak kľudne sa môžete opýtať, takže čaute.